Manchester United. Z hľadiska marketingu, histórie, prestíže, počtu získaných trofejí jednoznačne najúspešnejší a najväčší klub v Anglicku. To nesúhlasí, beriem, ale je to fakt. Ak sa však pozrieme na posledných 7 rokov, určite to neplatí a to je fakt tiež. O čom bude dnešné video? Pozrieme sa na éru Syra Alexa Fergasona, ukážeme si dôvody, prečo je Manchester United tak dlho v kríze, čo by mohli a mali urobiť, aby sa z tejto dlhotrvajúcej krízy dostali a že žiť z histórie proste nemôžu ani vedenie a samozrejme ani fanu klubu. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal netradične TV. Ešte predtým ako začnem, nezabudni video nalajkovať, aby tu bolo aspoň tisíc lajkov a do komentu hoď jedno slovo, ako by si zhodnotil situáciu v Manchester United od odchodu Syra Alexa Fergasona. Som dosť vedavý. Začneme práve pánom Fergusonom. Ten sa so svojou fantastickou kariérou rozlúčil ako inak víťazstvom v Premier League a to totálne dominantným spôsobom, keď titul oslavoval 5 zápasov pred skončením ligy. Začal by som práve tam. Možno trošku kontroverzne, ale začal. Ak sa pozrieme na tým, ktorý nastupoval najčastejšie, respektíve respekt vyzeral nejak nasledovne. Fú, nostalgia riadna. Z lavičky chodili okrem týchto hráčov ešte aj Velbek, Chikarito, Nani, Giggs, Kagawa. V obrane boli ešte borci ako Nemania Vidič. Tento tým reálne vyhral titul. No koho to bolo zásluhou? Jedine troch mužov. V prvom rade Sir Alexa Fergasona, lebo tento tým, hoci skoro vyradil v Lige majstrov Mourinho, Real Madrid, je naprosto priemerný. Ako mohol byť priemerný, keď vyhrali titul? Jednoducho. Ostatné týmy boli ešte horšie, síce tvrdé slova na Anglickú ligu, ale je to tak. Anglicko po úspechoch z obdobia 2007 až 2012, kde môžeme zahrnúť ešte víťazstvo Chelsea totálnym zabednením, prežívalo krízu. Tá sa ale samozrejme neriešila, no výsledky z posledných období v Lige majstrov, kde totálne dominovalo Španielsko, sú toho jasným dôkazom. Späť ale k Manchester United. Získal sa titul, iné poháry nie, ale predsa ligový titul je ligový titul. Spomínal som troch kľúčových mužov, z ktorých jeden bol Sir Alex. Tým druhým bol pre fanúšikov Red Devils nezabudnutelný Robin van Persie, ktorý prežil neskutočnú sezónu a dal Roskansky šance, pološance a niekedy ako sa povie uplietol aj zhovna bič. To on bol kľúčovou postavou na ihrisku a len vďaka nemu bol United opäť kráľom Anglicka. Bez jeho gólov by United z tejto sezóny nikdy nevyšli tak, ako vyšli. Tretím, posledným mužom bol samozrejme Michael Carrick, ktorý hral najlepší futbal kariéry, milimetrové prihrávky, skvelé čítanie hry a proste líder celej hry United. No boli to traja ľudia. Zvyšok, priemerný, možno nadpriemerní hráči, po prípade legendy ako Rio, Vidič, Evra Giggs, ktorí už boli ďaleko za svojím vrcholom, no to to bolo vzhľadom na ich vek logické. Hráči ako Cleverly, Johnny Evans, Rafael, Nani to nikdy v ďalších sezónach nedotiahli ďaleko, čo je len dôkaz toho, čo tu hovorím. Schválne som ale vynechal zo pár hráčov ktorých konkrétne Antonia Valenciu, Ashleyho Younga, Phila Jonesa alebo Chrisa Smallinga. Za mňa je absolútne nepochopiteľné, ako môžu byť títo hráči stále v kadri United. Po šiestich rokoch totálnych katastrof sú títo hráči stále súčasťou klubu. Tony Valencia. OK, na konci tejto sezóny odchádza a ja mu zatlieskam. Ale koľko sezón prežil tento hráč, bojovník na úplne top úrovni od posledného titulu? Rok? roga pol, maximálne. Zvyšné boli zodpovedné, ale v porovnaní s top backmi na svete a keby mali behať po Old Trafford, to bol opäť len priemer. A to hovorím úprimne a verte mi, že som mal Tonyho Valenciu vždycky rád, vždy sa obetoval a mákal ako iný, ale z dosť veľkej časti to nestačilo na United. O zvyšnej trojici sa už v tak dobrom vyjadrovať nebudem. Chris Smalling mal podarených možno pol sezóny pod fanchálom. Zvyšok nazvem to maximálne 4. stoper s 15 zápasmi za sezónu dohromady. V United to ale stačí na základ priemernosť stačí na základ 6 rokov pozrime sa na Yanga a kľudne aj s Jonesom dohromady Ashley Young, bývalý krydelník, za fanchala je útočník, ľavý, pravý bek, ktorý prežil pár vydarených zápasov za 6 rokov. Za 6 rokov hovoríme o zápasoch, nie rokoch, ale zápasoch. Dosť málo, či? O Jonesovi sa ani baví radšej nebudem. Na toho sa ešte 5 rokov od odchodu Sir Alexa pozeral ako na talent, pritom mal byť už dávno svetovým hráčom. Každopádne nechcem, aby to celé vyznelo ako Čo je Magor, hadže 6 rokov totálnej biedy na 4 hráčov. To von koncom nie. Ide mi iba o jeden point. Možno pre fanúšikov, ale aj manažerov, ktorí tu boli. Aký? Začala sa tolerovať priemernosť, absolútna priemernosť. To, že Sir Alex vyhral v roku 2013 titul s týmom, akým vyhral, neznamená, že to dokážu aj ostatní. Neznamená to, že to dokáže Guardiola. Neznamená to, že United nemusí nakupovať. To, že to pán Ferguson dokázal, len potrhuje, akým skvelým manažérom bol. Pretože toto by nikto iný nedokázal. Nikto, nikdy. Pozrime sa na nakupy jednotlivých manažérov. Niektoré vyšli, fakt málo, väčšina nie. Hráči ako Falcao, Di Maria, Depay Schneiderlin, Basty, Rocho. Daily Blind, Mateo Darmian. Keď tak vlastne pozerám, ide hlavne o nákupy fanchala, boli a sú totálne priemerní a absolútne súhlasím s tým, čo povedal Mourinho. Pozrite sa na Manchester City. Guardiola, keď prišiel, mal v týme hráču ako Kompany, Aguero, Sterling, De Bruyne, David Silva, Fernandinho a množstvo ďalších. To je ten základ koho majú United? Pogbu, Decheu, mladého Rashforda? Jedine. A zvyšok po väčšine, podotýkam po väčšine, opäť priemernosť, ktorá sa ale v United drží a drží a fanúšikovia sú nadšení, keď sa jednému z nich podarí jeden zápas z piatich, na základe ktorého potom súdia celkovú výkonnosť a všetko ostatné sa zabudne. Lebo on je dobrý, lebo jemu nepasuje manážer, lebo on tu je od Fergasona, lebo, lebo, proste, lebo dokola. Toleruje sa niečo také v iných kluboch? Toleruje sa niečo také napríklad v Reále Madrid? Je dosť možné, že oni v lete predajú aktuálneho držiteľa zlaté lopty. Predajú Bale'a, ktorému by v United stávali sochu, lebo to je Bale pre Boha. Je z Walesu, aj Giggs bol z Walesu, dala by sa mu jedenáska, lebo aj Giggs ju mal. On musí byť proste dobrý. To je zmýšľanie v Manchester United. Neustále porovnávanie s krásnou minulosťou. Nová sedmička má byť okamžite Best, Cantona, Beckham alebo Ronaldo. Nová jedenáska má byť Giggs, no a samozrejme desiatka vždy patrila Rooneymu. O Skolsovej 18 ani nehovorím. A týmto smerom to nie je len pri hráčoch, ale aj pri manážerovi. Davidovi Moesovi končí jeho pôvodná 6-ročná zmluva v United toto leto. Dostal 6-ročnú zmluvu. Prečo? Lebo bol Škód, podobne ako Ferguson, podobne ako Ferguson bol dlho v jednom klube, konkrétne v Evertone, tak musí byť dlho aj v United. To je proste zmyšľanie Manchester United. Trošku ale nevydalo. Ešte zarypnem pánovi Fergusonovi, respektíve situácii okolo neho. Zabudnite na neho. Neúplne doslova v štýle, neuznávajte jeho úspechy, nespomeňte si, neusmejte sa, keď je na Old Trafford, alebo keď cestuje s mužstvom. To všetko je krásne, naskočia riavky, ale zabudnite na históriu, na všetky úspechy, na to, ako by to bolo, keby tu bol Ferguson, na to, ako by to urobil Ferguson. Je nová doba, píšu sa nové dejiny, bez pána Fergasona. Utápať sa v histórii nemá žiadny zmysel a nevedie to nikam. Tým ale nevravím, aby sa nerespektovali hodnoty klubu, ktoré v United zasadil Matt Bazby a Sir Alex, ale je nová doba, doba peniazy. A United tie peniaze majú, akurát ich musia dobre investovať. Samozrejme, nie všetky investície budú úspešné, treba s tým rátať, ale určite by sa malo investovať ale do správnych hráčov. Ale to tu nechcem veľmi rozoberať, skôr mi ide o tú situáciu. Pri porovnaní ešte ostaneme. Je krásne, že Liverpool a Tottenham aj v tejto najmenej úspešnej ére Manchester United v novodobej histórii klubu proste nezískali žiadne trofeje a United ich vyhrali krásne. Zvlášť v prípade Liverpoolu. Haha, super. Je to možno trošku vtipné. Beriem. Ale treba si uvedomiť, kde je Tottenham a kde je Liverpool. Predvádzanej hre, ktorá je síce možno druhoráda oproti trofejám. Beriem. Ale Liverpool je absolútne blízko k veľkým veciam. V finále ligy majstrov, teraz semifinále, boj o titul ďalší rok a či chceme alebo nie, ich prekliate sa za chvíľu zlomy a tie trofeje prídu. Tottenham ten vybudoval taký tým, že ak vyhrajú Ligu majstrov, ani sa nebudem čudovať. Takže áno, síce čo sa trofeí týka sú tieto dva kluby na tom horšie, ale cesta, progres, ktorý urobili, kde sa aktuálne nachádzajú, sa nedá z United absolútne porovnávať a môžeme si hovoriť, že máme viac trofejí za posledných 6 rokov a neviem čo všetko. Nedá sa to porovnávať. A tešiť sa z takýchto vecí, no to nie je mentalita fanúšika United. Nemalo by sa United radšej porovnávať s najlepšími, veď aj Ferguson je najlepší a vždy sa vraciame k nemu. Tak sa pozrime v Anglicku na Manchester City, nie na ostatné kluby. Pozrime sa na najlepšieho. Totálna dominancia, skvelý hráči, skvelý manažer, skvelý koncept. Zabudnite na ropné peniaze, umelý klub, plastov klub. Všetky tie blbosti. City je totálna mašina, ktorá prečila červenú časť Manchesteru, aj keď sa to vyslovuje a počúva dosť ťažko. City je v aktuálnom ponímaní svetovým veľkoklubom, ktorého sa všetci boja. OK, opäť nezvládli Ligu majstrov. Haha, super. Aj moje sto to dotiahlo do štvrťfinále. Ale kde sú v lige? Kde sú posledných 6 rokov? tak oni do tohto týždňa bojovali o 4 troféje. Ja osobne som už v oktobri povedal, hm, a je po titule, za stole nejak dohráme, možno bude lepšie. Smutné, ale toto prežívam už 6. rok. Zabaliť sezonu ešte ani nezačala. Vždy verím v lepšie časy, ale to ako sa United nevie pohnúť ďalej, nevie urobiť jeden krok dopredu, je z môjho pohľadu frustrujúce. Toľko môj menší výlev emócií ohľadne situácii na Old Trafford, ktorá sa každým rokom opakuje. Všetci viete, že som fanúšik United, nedám na nich dopustiť, ale situácia, ktorá sa každý rok opäť opakuje, je pre mňa tak frustrujúca, že som toto video musel urobiť. Verím, že sa vám páčilo, bolo to skôr také názorové, ale išlo by práve o ten názor. Do komentárov mi hoďte, ako vidíte situáciu na Outrefort vy. Vidíte ju aspoň trošku ako ja, alebo to vidíte mierne pozitívnejšie? Hoďte do komentu. Volám sa Vilko, sleduj nás aj naďalej. Aj tento týždeň vás čaká kopec videí, takže buďte v strehu. Nazdar.